Nová Baňa. Je to mesto na dlani a je to zároveň miesto, kde sa vidiek spája s mestom. Volám sa Beata Sarazová a 15 rokov pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Pozemok má spevnenú prístupovú cestu, ktorá je prepojená s asfaltkou. Na pozemku je studňa, ktorá má hĺbku 33 metrov. Takisto je schválený pripojovací bod elektriny, rozpestiera sa na 16 ároch. Pozemok kupujete so schválenou projektovou dokumentáciou, ktorá vám ušetrí kopec času. Nová Baňa je pri diaľnici a napriek tomu je tu pokoj, kľud vidieka a tento pozemok je vhodný aj na celoročné bývanie. Lepšie je raz vidieť ako 100-krát počuť, tak sa príďte pozrieť.